A aby bola rozlúčka detí s prázdninami príjemnejšia, kultúrne a turistické centrum Bardejov pripravilo počas dneška a zajtrajška na námestí a v promenádnom parku sériu atrakcií. Dnes od 11. hodiny do poludnia bola na námestí pripravená prehliadka hasičskej, policajnej a komunálnej techniky. K tomu skákacie hrady, hry pre deti a strašidelná pivnica v Poľskoslovenskom dome. Atrakcie doplnil pestrý hudobný program. V podobnom duchu sa bude rozlúčka s prázdninami niesť aj zajtra, v sobotu 31. augusta. Prebiehať bude v promenádnom parku od 10. hodiny do poludnia a v rámci programu si môžete vyskúšať streľbu z kuše, zaskákať na hrade či pozrieť divadelné vystúpenie.